Takže čaute banda, ja už som na mieste a je tu celkom pekne. Konečne som po rokoch doslova do písmena v lese. A dnes by sme si spravili taký test, ako som slúbil. Spravíme si testík na nože. Mám tu nožík. Mám to takto. Mám tu nožík od firmy Ganzo. Tento je ten zelený, čo som vám spomínal, čo ja mám. Čo som si kúpil, ten, čo som hovoril, to mám od kolegu. Ideme to vyskúšať. No, mám to trošku nadrobené. A ja si najprv trošku nadrobím, hej, aby tam bolo trošku toho. Tak. Keby to bolo živicové drevo, bolo by to lepšie. Najlepšie drevo je zo živicou. Lebo živica obsahuje proste masnotu, hej, zo stromu a tá živica horí lepšie ako takéto drevo. No ale bohužiaľ musíš pracovať aj s tým, čo máš. Hej, takže ideme na to. No, skoro to tam. Skoro. No. Niečo tam je vidno. A oheň na svete. S týmto nožom neexistuje, aby... Nie, že neexistuje. Vie sa s ním najesť, založiť si oheň. Za mňa, pozri, stál 30 € a úplne v pohode. Takže není problém. Vymením baterko. A ešte tu mám pre vás nožík Glock 78. To je bez tej pílky hore. A potom tu mám Glock 81 s tou pílkou hore. Tu za mnou, hej, je takýto vývrat. Počuj, ja som si myslel, že to je srnka. Normálne skoro som sa pokakal. Ale každopádne uhlíková oceľ, full tangový. Ja som s ním kedysi vrhal, dá sa s ním krásne vrhať. Tento mám vyše roka. Počúvaj, dal som mu neskutočne zabrať. Pozri, ako pekne mi ho pán vybrusil. Úplne do špičky, krásne, urobil krásnu fazetu, povedal, že tento sa brusí veľmi dobre. A toto sa ešte nebrusilo, ale ani nemusí, pretože tento nožík tiež dojde z výroby a dojde vám celkom ostrý. Máme taký fajný suchý strom, pozri, nič na ňom nerastie, takže si do ňoho skúsime hodiť. Ideme najprv zblízka. Ja chodím asi tak z metra, no, cca. Hej. Idem trošku ďalej. Toto sú možno 2 metre, cca. Ale bol tam, skoro. Tu ostala ďura, pozri, tu ostala ďura. Tam sa nezapichol poriadne. Tu máme ďalší vývrat, že by sme si do toho hodili. Už som v tom, že si chcem hodiť skoro všade, vieš. Trošku potrénovať. Len keď mne to nejde, tak ja radšej nevrhám, pretože potom človek chytá nervy a potom to vôbec nejde. Takže asi tak. No, môžeme si skúsiť aj do takého malého dreva hodiť, keď sa trafím. Hej. Ideme takúto ďalky. Nič. Treba skúšať aj do takého.
Niekde robím chybu. A je tam. Sice 1 zo 4, ale máme to. Tak stále, 2 zo 4. Ideme najprv z blízka. Ideme z takéto diaľky. Hopa. Dobre, nič. Dobre, nič. Fúha. No. Jeden tu je. Fakt sa odloplo. Takže nič. Jeden. Druhý, ale bol tam, videli ste, že tam bol. Tretí. Tak aspoň jeden stále, ten jeden na leka. Idem trošku ďalej. Myslím, že asi ostanem v takejto diaľke. Je to jeden, druhý, tretí. A pozri sa na tú zónu, pozri na to. A to je pekné. Toto je fajn. Ja som rád v lese. No, ja som už doma z lesa. Bolo fajne, je 18:32 a ja som si povedal, že idem domov z lesa. Ten buker nemám pri sebe, mám iba ten zatvárací, ale ten testovať nebudem, ten ti poviem rovno, že je iba taký na proste do mesta. Alebo keď sa chceš pochváliť, neviem, vieš sa s ním najesť. Na bushcraft ho asi ťažko využiješ, ako určite s ním by si vedel rozseknúť nejaké polienko alebo čosi, to ja si myslím, že by úplne zvládol. Dobre, skúsime ešte takúto dosku. Niečo si z nej odrežeme a uvidíme. Otestujeme nož Ganzo a tie 2 gloky, čo som tam pozeral. Náš psík. Takže tak, ideme na to. Rozmýšľam, že si vás dám, aby ste aj videli. A ja si myslím, že keď takto vás dám na zdravíčko, tak musím dozať tu. OK. Dobre. Takže vyťahneme gloky. Ja som s nimi už začal rezať, ale bohužiaľ vymazal som záznam, lebo sa mi nepačilo, že jak to tam je, ale ja som vymazal úplne všetko a to nebolo celkom dobré. Dobre, takže skúsime to tu z jednej a z druhej strany, že ako to poutí, jo? Teraz by som si to mal otočiť, ale to nebude už vidno. Dáme to tak. Hej. Hej, z druhou stranu som začal rezať. Akože ja si myslím, že to úplne hravo nahradí sekeru.
Teraz skúsime to doklepnúť so blokom 78. A potom tu opracem. Akože je celkom tvrdé to drevo. Takže na parádu to išlo. Do polovičky som dal blok 81 a z druhej polovičky som dal blok 78. Za mňa celkom fajne. Akože dobre sa zakuslo do dreva. No a teraz si vyskúšame nožík Ganzo. Hej. Ja si myslím, že asi aj to obstálo úplne. Fuj, som sa narobil. Ale ja si myslím, že úplne v pohode. Pozri na to. Pozri, pekné, čisté seky. Žiadne, neviem čo. Úplne pekne. Takže myslím, že aj s takým nožom, aj s takým nožom, aj s takým nožom, keď zoberieš do lesa, tak aj naražeš drevo, spravíš si polienka a úplne v pohode môžeš fungovať. Tam vidím, že mám drevo. Takže spravíme si taký testik, že dáme polienko na poli a že jak to ide, jo? No. Ideme na to. Úplne, že nič, hej. Ako polosuché drevo, samozrejme, ako ide do toho, jak do masla, ale aj tak to nájdeš aj v lese, hej. Za reálnych okolností to je úplne pohoda. Ja si myslím, že Ganzo úplne teraz bude úplne v pohode, bude v čile to rezať, hej. Hej. A aby aj Glock 78 neostal, tak to dáme aj s Glockom 78. Teraz neviem, čo sa páči, či z toho alebo z toho. Nejak nič. Bratu, jak nič. Hej, doslova do písmena môžeš zrobiť aj malé polienka s harcitím. Takže ja si myslím, že pozri. Aha. Úplne krásne to ide. Úplne jak do masla. Počúvaj, jak do masla. A môžeš po ňom byť nič. Absolútne nič, pozri. Ani z druhej strany. Nič. Ani na ostri. Ostré je stále ostré. Špinavé, ale ostré. Takisto Glock 78. Nič. Žiadne poškodenie vôbec. Akože a nož Ganzo to ani nemusím pozrieť, lebo ja hneď viem, že ten nožík to nič. Hej. Ostré pekné, pozri. Z jednej strany, z druhej strany. Takže úplne ja si myslím, že tam není o čom. Není vôbec o čom kecať. Takže za mňa v pohode.
No, ja som chcel zobrať nožík aj od Bookera, ale bohužiaľ nechal som ho v Bratislave. Pravdepodobne, dúfam, že som ho nestratil. Tak keď pôjdeme do lesa, tam na Železnej, tam je celkom dobré drevo. Tam sa nájde aj taký vývrat, čo má konáre celkom hrubé. Takže môžeme potom ho testovať, keď tak na takom dreve, ale ja som to skúšal. Nechťa som to zmazal aj s ostatnými zábermi, bohužiaľ. Takže asi tak. No a to by bolo do mňa všetko. Dúfam, že aj také videjko sa vám páčilo, také dlhé. Keď tak a my sa vidíme pri ďalšom videjku.